si dementný? Nerozumieš po slovensky, alebo ako ti mám ešte inak vysvetliť, aby si mi dal pokoj? Tak ale to som ho mal nechať, aby... Nechcem, aby si sa ma zastával. Nechcem, aby si ma ochraňoval a už vôbec nechcem, aby si ma všímal. Odteraz som pre teba vzduch, chápeš? Ne, počkaj! To som sa mal pozerať, ako sa nejaký drbko dovolí do mojej tety? To akože fakt. No fakt! Nemôžem predsierať, že spolu nič nemáme, keď máme... Vieš čo? My dvaja. Odteraz nič spoločné nemáme. Nie je ti to trápne sa takto vnúcovať?